zomieramy. Na Slovín. Hlavne nezmeďte, že máte jediné šťastie, že som tu býval kedysi. Bude búrka. Je 22 stupňov. Ja som vám vravil, že ideme na Slovín. Aj napriek tomu, že sme akurát vošli do totálneho vetra, stále sme nevedeli, aká hrôza nás čaká. A potom záber. Dobre, ty, áno. Ja som ich zabudol! Pohode! Stoj. Pohode? Leje. Odstavujme sa, leje. To je strašné! To je strašné! Chalani, stojte! Jak má? To neberú ísť! To čo je? Co je? Stolčejcer do kamarát, tak... Čo najskôr sa dostať domov? Ideme na zastávku. Stop! Mal cieľ, aby som neohrozoval premávku. A teraz už len počujete, čo sa stalo. Áno, Andrej? No, počúvam. Určite sa dosť na bajk? No tak akože môžeme, však je celkom dosť pekné počasie, však je 22 stupňov. Hej, presne. No dobre, tak ale počkaj, ja sa ešte musím dostať do Dubravky. Tak dohodneme sa, že 13:15 odídeme? Môže byť? Jasno, hej, dobré. No dobre, tak dohodnuté. Idem vytvoriť udalosť do bike skupiny. Dobre, ok, čauko. Toto bol simulovaný rozhovor, ale takto vyzeral aj reálne. Užite si video o búrke. Pa! Ja budem trochu prerušovať aj to video a hore hlavne máte counter failov, lebo tých failov bolo fakt veľa. Na Slovín! Na Slovín! Na Slovín! Práži nestojíme, poď. No, to určite. Pozor, si ma vybúral, ty hlad. Kto nepochopil tomu spomalenému záberu, tak tam išlo len o to, že so Samom sme povedali to isté úplne v ten istý čas. Nehovor mi, že prší. Kam idete? Šlapeme smerom na Slovín. Na Slovín? No a bude... Predstavujeme vám dva nové YouTube kanály Bikery z Dubravky Extra a Bikery z Dubravky Klipy. Odkaz dole v popise. Daj tam odber a daj odber samozrejme aj sem. Na Slovín? No a bude búrka. Nevšimol som si. No neviem, tu sú práve... No ja som si to fakt nevšimol. Dobre, čau, dávaj pozor. Andy, čakaj. To kde? Nie, čakáme ten kopec. Čau. Tu končíš, čau. No ale... Využijem, že je tu zrýchlený čas, celkovo sme išli 5 minút hore v prevýšení cca 78 metrov. GPS-ka mi ukázala, že je to 70 metrov menší strmák ako ako cez Karlovku. Tak, do counteru failov, prvý fail. I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and
Ja som vám to zrýchlila, už som to chcel opravovať, ale práve som im oznámil, že mám vypnutý telefón, že sa mi proste telefón vybil. 0%. A nemáme GPS. Ja som vám pravil, že volala mi mamka, že búrka je v Stupave. Bude búrka. Čo ti je? Ja som vám pravil, že ideme na Slavín. Toto je fotka, dokumentácia. Prosím ťa, pošleš mi tú fotku? 600 metrov. Ale vieš čo? Inak ale batéria na kamere mi drží, ale asi ma už počuť nebudete. Kádzame do totálneho vetra. Aj napriek tomu, že sme akurát vošli do totálneho vetra, stále sme nevedeli, aká hrôza nás čaká pred nami. Steži! Ja som vám vravel, že kvôli búrke sa budeme musieť odstaviť. Vy máte jediné šťastie, že som tu kedysi býval. Pôjdeme dole. A máte jediné šťastie, že som tu býval kedysi. Pohode? Stoj. Pohode? Leje. Odstavujeme sa, leje. Odstav sa. Ostalo. Vyber na kameru. Ty vyber kameru, dobre? My dvaja točíme, dobre? A potom zaber. Ale mikro neustím. Dobre, áno. Ja som ich zabudol! Nie. Tu máš jeden. Ja mám. Ja som na schvál nič nehovoril pri týchto failoch, lebo tu nám nešlo čo povedať. Prší plášte som skoro zabudol, ja som ich nevedel, ja som ich mal zapatrošené v rúbsaku a totálny lajačisko, preto sme zastavili. No a Andrej si proste búchol do konára ruku. Káni, strašne hovoríme. A ty prosím ťa zapínaj kameru, hneď. Mne to nejde otvoriť, no mne to je... Hej, koľko zamierame, že no daj kameru. Sem. My sme tam proste doplňali batérie, totálny lajačisko, ale kebyže nedoplňujeme tie batérie, nemáte teraz toto video. A hlavne bude to dvojpohľadovka, aj z Andrejovej kamery. A toto faily ešte ani zďaleka nezačali. Môžem ti to dať? Tam je baterka. Nikdy nedáme stále. Ja mám baterku. Ja mám 3. Daj mi na baterku. A ja musím dať. Máte to? Ty? Není. Dej ho! To je čo náš pečtení? Sebo, rýchlo daj baterku, kde máš? Vymeníš aj mne, dobre? Počkej. Vymeníš aj mne baterku, dobre? Tu máš. To čo je? To čo je? To nie je prší plášť. Je. Je na kapucu, to nie je prší plášť. Kto to roztvoril? Mám to! Kde to je? Doris, ja som to vyrval. Mám ich vedela. Však mi to ide na takvema. To je strašne nezbíhaj nikomu. To čo je? Prosím ťa, vymeň kamery a nie. Teda baterky. Daj mi kameru. Nie.
Mám to! Andrej, ide už stať, tak ide do piačku. Ježiš, mám to! Ty sa majú ti bola, ako ideš domov. No! To nemá rukami! To nemá rukami! Jak má? To nemá rukami! To čo je? No? Hej, prší, sme odstavení. Dobre? Kde? V Horskom parku. Ja v 8 minútach dáme plný Dávame si prší plášte a ideme. Hlavne nemala ani pití. A máš aspoň nejaký toto? Dávam si prší plášť, teraz si to hovorím. V živote nie to krátko, dobre? No ale to Kedy budete v dobrom? Nám sa stalo tiež toto isté už minule, preto Andrej povedal, že už nikdy nejdem s krátkou. Mojou asi nie a pred búrkou určite, lebo aj vtedy to bolo pred búrkou, ale vtedy na 6 minútu na to, jak sme prišli domov, začalo pršať, tak my sme to stihli. Ale teraz sme už to šťastie nemali. A budíme, teda tam sme blúdili, teraz aspoň vieme kade. Teda uvidíme, že či vieme. Počkaj! No, mám vybitý mobil, 1%. Tak nech mi potom od niekoho volaj, Áno, dobre? A áno. pýtam sa, že kedy budete v Dubravke. Neviem, podľa GPS za pol hodinu. Za koľko? Za pol hodinu podľa GPS. Áno, to je dôležité slovo, podľa GPS. Aha, no dobre. Toto som to myslel. OK, Dobre, čau. čau. Vypol som mobil. Andrej, sorry. Počkaj, mením kameru. Hlavne nezmatkujme. Ideme, poďme. 50%. Do riči. To je strašné. To je strašné. Asi sa pýtate, čo je strašné? To sa dozviete čoskoro. Chudá kamera. Chudá kamera. Čo je? Stolčejcer do Do riči. Odstavujeme sa. Nikam nejdeme. Vieš? Chalani. Poď! Pridaj! Chalani, stojte. Stop. Rýchlo! Kam ideme teraz? Kam? No doľava. Čo je? Koľko? Potrebujeme sa niekde odstaviť. To nejde. Ideme na zastávku. Pozor. Podotýkam, že sme videli fakt malé množstvo vecí. Skoro nič. Poďme sa na tu! Čo ti dáva? Kamarát, tak... Poď, pridaj! Tu sa odstavujeme, nezaujíma na to. Každý tam mal iný cieľ, ja som mal cieľ, aby som neohrozoval premávku a chalani mali cieľ čo najskôr sa dostať domov. No a to bola proste geniálna kombinácia kvôli tomu, že nikto nič na tej ceste nevidel. Ideme na zastávku! Stop! Chalani sa proste odstavili na bok, kde ja som potreboval ísť ešte cez hlavnú cestu. No a teraz už len počúvajte, čo sa stalo. Už teraz vám môžem povedať, že ma vytrúbi auto. Tak, pokračovanie na budúce. Není čo stratiť! To nie je ani na povedať! Však ja nič nevidím. Ani ja môžem. Ja mám brýle, počkaj. Takí sme boli blázni. Dobre, tu mám ľudia gule. Ja si budem odhrieť, ty si daj brýle. Pôjdeme doprava a máme ísť krajte brúster, jak som si myslel. Odpuklo mi brilbu, akože ja viem kade.
Počúvajte, musím zapnúť obývku. To je teda zárača. Hej, čo tam chodí? Predstavujeme vám dva nové YouTube kanály Bikery z Dubravky Extra a Bikery z Dubravky Klipy. Odkaz dole v popise. Daj tam odber a daj odber samozrejme aj sem.